Náhodné otázky z Ask. O čom sa rozprávajú ženy, keď okolo nie sú žiadni muži? Ženy sa rozprávajú o mužoch, ktorí nie sú okolo. Aké vlastnosti si najviac ceníš u žien? U žien si cením, sama som žena, sama sa cením. Kto má najlepší zmysel pre humor? Najlepší zmysel pre humor určite nemá môj priateľ. Ktoré 3 veci sú pre teba najdôležitejšie, aby si bola šťastná? 3 veci, tak určite vodka, marihuana a môj priateľ. Nemyslím si, že všetko sa mení príliš rýchlo. Myslím si, že všetko sa mení príliš rýchlo. Čo ti vie vždy zlepšiť náladu? Vždy mi vie zlepšiť náladu víkend a piatok večer. Ktoré miesto chceš už dlho navštíviť? New York. Ako najradšej premárniš čas? Najradšej športom, alebo fotografovaním športu. Ako sa najlepšie vysporiadať so stresom? Nechodiť do školy. To je úplne najlepšia, ako sa môžete vysporiadať so stresom. Aký je tvoj obľúbený film so zombie? Mŕtvy a neklidný.